Tak, všetkých vás pozdravujem, drahí priatelia, bratia, sestry, a keď tu je niekto prvýkrát, alebo iba druhý, tretíkrát, alebo po dlhej dobe, ak niekto sa dostal na bohoslúžbu, tak všetkých vás samozrejme s veľkou láskou vítame. Toto je letničná charizmatická bohoslúžba, kde uctievame živého Boha, dávame mu všetku česť, všetku slávu, tak ako to Božie slovo hovorí. A ak niekto ešte osobne neprijal Pána Ježiša Krista do svojho srdca, na konci bohoslúžby každý dostane priestor, dostane možnosť, pretože my hľadáme Pána, hľadáme to, aby osobne sme mohli každý spoznať živého Boha. A to, o čom Biblia hovorí, aj svedectvo, ktoré napríklad hovoril Robert, je veľmi povzbudzujúce, ale k tomu, aby Boh sa prejavoval v životoch ľudí, prvá dôležitá vec je, že každý človek musí byť zmierený s Bohom. A zmierenie s Bohom môže nastať jedine skrze vykupujúcu, zmierujúcu obeť Božieho Syna, ktorý zomrel za naše hriechy, bol položený do hrobu a na tretí deň stal z mŕtvych, Boh ho skriesil z mŕtvych. A každý, kto v neho uverí, každý, kto v neho príjme, dostane od Boha dar večného života, dostane spasenie, odpustenie hriechov, znovu sa narodí, aby mohol žiť v osobnom spoločenstve s Bohom, aby ho mohol poznávať. A keď niekto nepríjme Ježiša Krista do svojho srdca, tak je stále medzi životom takého človeka a medzi Bohom je bariéra, je jeden silný múr, ktorý je vystavený z našich hriechov, aj z dedičného hriechu, aj z hriechov našich predkov a aj z našich vlastných osobných hriechov. A to by som rád povedal, že každý, aj dobrí ľudia a aj každý jeden človek, ktorý chce poznať Boha a chce žiť v spoločenstve s ním, musí osobne takýmto spôsobom byť konfrontovaný s evanjeliom, s pravdami evanjelia a osobne na to musí zareagovať nejakým iným spôsobom. Nie je možné narodiť sa, znovu sa narodiť do Božej rodiny a pripojiť, spojiť svoj život so živým Bohom. A osobne som presvedčený, a podľa mňa aj väčšina z vás, že v týchto časoch, v ktorých žijeme, stále viacej sa ukazuje to, že každý človek potrebuje nádej a vďaka Bohu evanjelium a Božie slovo nám ponúka živú nádej, nie len také prázdne očakávanie, nie len nejaké chvíľkové splanutie. Napríklad, keď skončilo toto koronaobdobie a otvorili sa znovu kultúrne inštitúcie, ako napríklad divadlá, kína, rôzne koncertné sály a tak ďalej, tak dalo sa vidieť, aj ja som sa išiel pozrieť do kína po dlhom, dlhom čase, aj keď nechodím veľmi často, ale vyšlo pár nejakých filmov nových, tak išiel som sa pozrieť a videl som, že ľudia s obrovskou takou pompou prichádzali na tie miesta, ktoré predtým sa im zdali úplne obyčajné. A videl som, že ľudia úplne sa tešili, niektorí ľudia úplne sa tešili na to, že môžu ísť do kína, mať takýto zážitok, ale kino skončilo a išli domov takí istí, ako prišli. Ale evanjelium a Božie slovo dáva živú nádej, takú, ktorá ostáva v srdci človeka, dokonca vie rásť, vie formovať, vie premieňať jeho život. Teda nádej vo všeobecnosti je veľmi dôležitá, ale nádej, ktorú prináša evanjelium, tá je životne dôležitá. Bez nej život nemá jasný smer, nemá jasný obraz, bez nej život nemá pochopenie toho, na čo vôbec človek tu je, aký má zmysel jeho existencia tu na zemi. Takže ak tu je niekto prvýkrát, ja vám vrúcne odporúčam, aby ste urobili toto rozhodnutie, pretože prijať Ježiša Krista do svojho srdca, to je rozhodnutie. To nie je primárne nejaký zážitok alebo niečo podobné, ale je to rozhodnutie, ktorým človek vyjadruje tú túžbu potom, aby Boha mohol poznať a aby mohol žiť v osobnom spoločenstve s ním. Takže na konci bohoslúžby každý, kto ešte neodovzdal svoj život Ježišovi Kristovi, dostane na to príležitosť. A teraz vás poprosím, aby ste našli 4. Mojžišovú knihu. Nájdime 10. kapitolu. Od 33. verša budeme čítať. Máme také vzrušujúce letné obdobie a stále na nejakých miestach prebiehajú evangelizácie. Teraz hore v Martine máme štvordňovú kampaň, takže ja len odbehol som a zase pôjdem späť. Večer je ešte bohoslužba s Henrym.
a počas budúceho týždňa bude One Way Fest v Banskej Bystrici, takže pokiaľ viete, od stredy začína, streda, štvrtok, piatok a v sobotu bude mať vyvrcholenie. Pokiaľ viete prísť, neviem, či už aj stredu bude zhromaždenie, alebo ešte iba sa pripravuje, treba pozrieť na internete, ale aj tam bude aj Henry slúžiť v piatok a aj tam teda môžeme ísť podporiť evanjelium, pretože to je veľmi dôležité, aby evanjelium nielen na osobnej rovine bolo kázané, ale aby ovplyvňovalo čo najväčšie skupiny ľudí, aby ich zasahovalo, pretože tým, keď sa robia takéto verejné akcie a nie sú uzatvorené, sú dobré aj rôzne kresťanské konferencie, samozrejme stretnutia, ktoré primárne sú určené pre kresťanov a pre veriacich, ale je dôležité, že ako kresťania vieme výjsť na verejnosť, tak ako keď sme mali One Way Fest a vieme manifestovať to, že existuje živý Boh, je tu alternatíva a je tu skupina ľudí, ktorí sú ochotní zaplatiť obrovskú cenu za to, aby ľudia spoznali evanjelium, aby uverili v Ježiša Krista. A je dôležité aj týmito spôsobmi, keď sa káže Božie slovo, káže evanjelium, keď sa rozširuje to vedomie o tom, že existuje aj taká cirkev, kde ľudia osobne môžu poznať Boha, môžu v Neho osobne uveriť, môžu s ním mať osobné spoločenstvo. Takže to je cieľ, prečo robíme tieto rôzne aj festivály, rôzne aj väčšie evangelizačné kampane. Napríklad na prelome augusta a septembra budeme mať v Hlohovci, tu na nedaleko, dvojdňovú kampaň, takisto evangelizačnú a už aj predtým v tom týždni pôjdeme ľudí pozývať na takúto, na túto kampaň. Bude to taký gospel festival alebo gospel tour. Nebude až taký veľký, ale tiež postavíme pódium a budeme kázať Božie slovo, aby ľudia sa mohli znovu zrodiť, aby svoj život mohli odovzdať Pánovi. A veríme tomu, že keď to robíme týmto verejným spôsobom, Božie slovo a chváli a všetko to, čo robíme, skutočne búra tie pevnosti, ktoré nepriateľ vystavil v životoch ľudí a ktoré vystavil v mestách, v regiónoch voči evanjeliu a voči poznaniu živého Boha. A práve preto, že robíme tieto akcie a budeme ich robiť samozrejme aj ďalej, aj pred Vianocami spravíme rôzne gospelové koncerty a rôzne iné aktivity budeme robiť. Práve preto je dôležité ako kresťania, aby sme chápali to, že Boh nás počíta medzi svoj ľud, Boh nás počíta medzi svoje vlastníctvo a v Biblii máme niekoľko obrazov, ktoré nám Božie slovo hovorí o cirkvi. Pretože je dôležité, že je skupina ľudí, ktorá robí túto službu, ale je dôležité aj ako cirkev, aby sme vedeli, aký postoj je treba, aby sme zaujali, či už osobne, alebo aj spoločne ako cirkev voči tomu, keď chceme takýmto masovejším spôsobom kázať Božie slovo a chceme takýmto masovejším spôsobom rozširovať Božie kráľovstvo. A poprosím vás, máme tu jedno veľmi dobré miesto z Božieho slova, ktoré hovorí o tom, že s čím je spojený pohyb Božieho kráľovstva tu na zemi. 4. kapitola Mojžišovej knihy nájdete a budeme čítať od 33. verša. Ja celkom veľa v týchto letných dňoch zaoberám sa Mojžišovými knihami. Mám ich veľmi rád a veľakrát v živote som ich prečítal. A teraz znovu som cítil, že ma Svätý Duch vedie, aby som preštudoval tieto časti Božieho slova. A vďaka Bohu, vždycky, keď sa zahlbíme do Božieho slova, Boh sa nás vie dotknúť, vie veľmi silným spôsobom jednať s našim srdcom. A zase také nové pohľady mi dal Svätý Duch na to, akým spôsobom prebieha Božie dielo a Božia práca tu na zemi, pretože viete, že história Izraela je predobrazom Bože, je predobrazom novej zmluvy a novozmluvnej cirkvi, ku ktorej aj my patríme. A je tu táto veľmi zaujímavá pasáž. Viete, že keď chodili po púšti synovia Izraela, tak prvá vec, keď ich vyviedol Boh z Egypta, prvá vec bola, ešte prv, ako začali putovať, bolo to, že Mojžiš postavil ten stánok na púšti, kde prebývala Božia prítomnosť a nebudeme sa teraz veľmi zaoberať stánkom, ale Boží ľud podľa toho Izrael sa hýbal a chodil po púšti a v podstate išiel a stále postupoval ďalej a aj zaujal neskôr kananejskú zem.
podľa toho, ako sa hýbala tá Božia sláva, ktorá prebývala v stánku zhromaždenia. A ten stán, ktorý Mojžiš postavil, jeho centrom bola práve Božia prítomnosť a nebol postavený iba kvôli tomu, aby existovala nejaká mohyla alebo nejaký monument. A je to kus iné, ako je naša mentalita, pretože my vidíme, že ľudia si pripomínajú rôzne historické udalosti a máme rôzne pomníky. Niektoré sú významnejšie, niektoré menej významné, niektoré majú aj slávnu nejakú minulosť, napríklad Devín. Všetci vieme, že je spojený s tým, že tam prebehla obroda nášho národa, nejaká národná obroda, s tým je spojený Devín, ale sú aj menej také slávne, alebo iba z časti slávne a také, ktoré trošku deformujú históriu, napríklad Slavín. Ťažko povedať, že či má pozitívny odkaz alebo negatívny, lebo na jednu stranu hovorí o víťazstve v druhej svetovej vojne, na druhú stranu bol postavený na to, aby posilňoval tu tie komunistické a socialistické idei a sú takéto pomníky postavené. Ale stánok, ktorý postavil Mojžiš, to nebola historická pamiatka na to, že Boh sa stretol so synmi Izraelovými, mal úplne iný cieľ, aby Božia prítomnosť, každý jeden deň živý Boh, aby mohol prebývať medzi svojim ľudom. Každý jeden deň, aby stal sa súčasťou ich života, aby sa Božia prítomnosť a spoločenstvo so živým Bohom, aby sa stalo súčasťou ich vnímania, prežívania, ich svetonázoru, ich každodenného života. A práve, keď dobre prečítate Božie slovo, môžete vidieť, že táto Božia prítomnosť ovplyvňovala všetko. Ovplyvňovala stav rodín, ovplyvňovala ich zdravotný stav, ovplyvňovala to, či vedení získať dobré úrodné časy, alebo či vedeli prosperovať, alebo či mali úpadok, či boli morálne silní, alebo či upadali. So všetkým týmto bola spojená práve Božia prítomnosť a takisto to, či mali pred sebou cieľ, aby vedeli, kde idú a akým spôsobom majú kráčať dopredu, pretože trošku to je podobné aj s tým, ako my žijeme, že my vieme cieľ, vieme, kde nás Boh vedie, pretože vieme, že Boh má cieľ, aby potom, ako skončí náš život tu na zemi, aby každý, kto v neho uveril a znovu zrodil sa, mohol skončiť v nebeskom kráľovstve. Ale viete, že s nebeským kráľovstvom máme síce nejakú skúsenosť, pretože sme sa znovu zrodili, boli sme naplnení Svätým Duchom, ale nemáme jasný obraz o nebi. Napríklad, keby si sa spýtal, minule s manželkou trošku sme sa prechádzali po meste a nejaký mladý muž nás oslovil a pýta sa, že prosím vás, ja nie som odtiaľto a chcel by som si kúpiť nejaké jedlo, že viete mi poradiť, kde je nejaký obchod s potravinami, boli sme v centre. Pretože nepoznal to miesto, vedel, že určite sú tam potraviny a vedel, že sa tam chce dostať, ale nepoznal cestu. A my takisto vieme, že Boh nás povolal preto, aby náš život skutočne skončil v nebesiach, v nebeskej sláve, ale nepoznáme cestu. Vieme, že Ježíš je cesta, samozrejme, poznáme cestu, vieme, že Ježíš je cesta, ale predsa, keby sa ťa niekto spýtal, že ako sa môžem dostať do neba, ako môj život má prebiehať, aby som sa dostal do neba, vieme mu povedať, že príjmi Pána Ježíša do svojho srdca, aby si sa znovu narodil, ale potom je tu každodenný život, sú tu rôzne výzvy, rôzne situácie, ktorými človek prechádza a tam už je dôležité v týchto každodenných situáciách alebo v rôznych rozhodnutiach, ako sa rozhodovať tak, aby vždycky sme išli podľa Božej vôle. A tento obraz, ktorý máme v Biblii o Izraeli, veľmi dobre nám hovorí o tom, že kedykoľvek sa zdvihol ten oblak, pretože Božia prítomnosť mala aj fyzické prejavenie, pretože na stánku zhromaždenia cez deň to bolo ako hustý biely oblak a v noci to bolo ako ohnivý oblak, ktorý bol nad týmto miestom. A kedykoľvek táto sláva, Božia prítomnosť sa zdvihla, a tak Izrael spozornil, ľudia, ktorí boli súčasťou izraelského národa, okamžite spozornili. A čakali, Božie slovo hovorí, že tri dni čakali, pretože truhla išla pred nimi, zhruba cestou 3 dní, preto, aby mali jasný obraz pred sebou, lebo nestačilo, aby išli kilometer alebo dva, lebo to bola obrovská skupina ľudí. Historici hovoria, že až okolo 3 miliónov ľudí mohlo chodiť po púšti, keď Izrael išiel. Preto bolo dôležité, že truhla nemohla ísť pred nimi, tak ako keď ide vládna kolóna, že idú tí bodyguardi pred nimi, niekoľko desiatok
metrov, dve, tri autá a podľa toho idú, tak sa dá, keď ide malá skupina. Ale keď išla obrovská skupina, bolo dôležité, aby odkiaľkoľvek sa niekto pozrel, aby nemal skreslený pohľad, aby videl ten jasný smer, kde idú. Preto tento oblak išiel 3 dni pred nimi, išiel dopredu, išli kňazi, ktorí niesli truhlu a 3 dni išli cestou, kadiaľ ich Boh viedol a oni potom videli ten oblak a nasledovali to. A keď sa Boh chcel pohnúť a chcel ich zobrať niekde ďalej, pretože Boh mal s nimi jasný cieľ a nechcel len, aby kráčali, aby nejakým spôsobom existovali a prežívali, ale zasľúbil im ochranu, zasľúbil im víťazstvo nad všetkými nepriateľmi a zasľúbil im to, že im dá za dedičstvo zem, ktorá patrila pohanom. A práve preto, keď sa zdvihla Božia prítomnosť, môžeme si to prečítať, čo sa dialo, akým spôsobom Mojžiš na to reagoval, pretože veľakrát sa stane, že kresťania cítia vo svojom duchu, vo svojom srdci, že Boh sa začína nejakým spôsobom hýbať. A vieme to cítiť vo svojom vnútri, vieme to rozpoznať, že Svätý Duch chce zobrať naše životy niekde ďalej, chce zobrať tvoju rodinu niekde ďalej, chce nás viesť v službe ďalej, chce viesť cirkev ďalej. A tu je jedna veľmi dôležitá vec, ktorú Božie slovo hovorí, pretože keď Boh sa začal hýbať, Mojžiš vždycky na to musel zareagovať. A to nám dáva určitý pohľad na tieto veci, dáva nám to vhľad do duchovného života. A pozrime, ako na to reagoval Mojžiš. Budeme čítať od 33. verša. A tak sa hýbali od vrchu Hospodinovho cestou 3 dní a truhla zmluvy Hospodinovej išla pred nimi cesty 3 dní, aby im vyhľadala miesto odpočinutia. 3 dni vždycky išla dopredu Božia sláva, 3 dni išli kňazi a potom, keď videli ten smer, stal sa úplne jasný, tak všetci sa zdvihli a nasledovali to. A to je veľmi podobné, ako je to aj s nami, pretože keď Boh sa začína hýbať medzi kresťanmi alebo začína jednať so životmi ľudí, nikdy to nie je také, že iba teraz túto minútu musíš okamžite zareagovať, lebo to celé minieš. To sa niekedy môže stať v určitých takých špeciálnych momentoch, ja neviem, na špeciálnych zhromaždeniach zázrakov, ktoré sú, kedy Svätý Duch sa momentálne chce pohnúť. Ale keď ide o vedenie života a ide o vedenie cirkvi, veľakrát je to tak, že Boh začne oznamovať určité veci. Podobne, aby som to pripodobnil, aj keď nie úplne to tak je. Viete, že aj pred voľbami, napríklad politici, nie, týždeň pred voľbami idú oznamovať svoju kandidatúru, ale už mesiace predtým masírujú mozgy ľudí a masírujú im hlavy, aby práve ich si zvolili. A Boha v žiadnom prípade nechceme skorumpovať a pripodobniť ho politikom, ale aj Boh svoju prácu, ktorú robí, robí takým spôsobom, že dopredu chce získať našu pozornosť, prav ako určité veci sa udejú, chce získať našu pozornosť a aj keď to chvíľu môže trvať, aby tú pozornosť získal, pretože uprostred každodenného života, ja neviem, z týždňa na týždeň človek ide, pracuje, je v tých istých veciach vnorený a zaoberá sa nimi. Práve preto Svätý Duch takým spôsobom nejakým začne klepať na srdce človeka, začne získavať našu pozornosť, aby uprostred toho každodenného rytmu človek začal vnímať to, čo Boh chce urobiť v jeho živote. Amen. A je to veľmi podobné tomu, čo tu písmo hovorí, že oni 3 dni išla truhla dopredu a niektorí si to ani nemuseli hneď všimnúť, že Božia prítomnosť sa hýbe, ale už keď ušla cestou 3 dní, už keď išli, tak videli ten smer, že Boh ich niekde vedie, práve preto sa na to pripravili, začali podľa toho organizovať život, začali sa podľa toho riadiť, aby vedeli kráčať spolu s Bohom. A keď táto prítomnosť sa zdvihla, Mojžiš na to vždycky zareagoval a Božie slovo hovorí, že začal týmto spôsobom, začal hovoriť k Bohu a začal prehlasovať svoju vieru, začal vyhlasovať určité veci, keď Božia prítomnosť sa hýbala a hovorí, že oblak Hospodinov bol nad nimi vodne, keď sa hýbali z tábora a bolo kedykoľvek sa hýbala truhla, že povedal Mojžiš, povstaň Hospodine, aby sa rozprchli tvoji nepriatelia a aby utekali pred tvojou tvárou tí, ktorí ťa nenávidia. A keď ju zložili na pokoj, hovoril, navráť sa Hospodine k 10 000 Izraela. Keď sa Božia prítomnosť začala hýbať a začal Boh viesť ľudí dopredu, vtedy Mojžiš, pretože mal toto pochopenie duchovných vecí, vždycky začal hovoriť, začal sa modliť k Bohu a hovorí, Bože, povznes sa
tak, aby pred tvojou tvárou sa rozprchli všetci tvoji nepriatelia, aby sa rozprchli všetci tí, ktorí bojujú proti tebe, ktorí bojujú proti tvojim cieľom, proti tvojim myšlienkám, proti tvojim zámerom, proti tomu, čo chceš vykonať, a aby sa rozprchli tí, ktorí ťa nenávidia. A je pravda, že keď Boh vedie svoj ľud dopredu, keď chce viesť život hociak, ktoréhokoľvek človeka, alebo aj keď Boh chce viesť cirkev dopredu, tak je treba rátať s tým, že toto vie vytvoriť rôzne konflikty v okolí, a to nemusia byť len medziľudské konflikty, môžu aj také nastať, ale sú to duchovné konflikty. A v starej zmluve vidíte, že rôzne národy povstali, aby bojovali proti Izraelu. A tie národy, ktoré postávali proti Izraelu, oni odzrkadľovali tie duchovné mocnosti a duchovné síly, ktoré stáli za nimi, pretože v skutočnosti to bol duchovný konflikt, to nebola vojna medzi dvomi kráľovstvami prirodzenými tu na zemi, ale bol to vždycky konflikt medzi duchovnými mocnosťami. A Božie slovo hovorí, nová zmluva už otvorene hovorí o tomto duchovnom boji, hovorí o tom, že kedykoľvek Boh sa chcel pohnúť, musel nastáť tento boj, a ľudia, ktorí sú súčasťou Božieho ľudu, sú súčasťou Božieho kráľovstva, je dôležité, aby chápali tieto veci, že cesta dopredu ide za cenu toho, že my sa vieme postaviť vedľa Boha. A aj to je treba povedať, niekedy zle sú interpretované tieto myšlienky ohľadne duchovného boja v cirkvi, pretože niekedy tak je to interpretované, ako keby Boh bol závislý na nás, či my bojujeme alebo nie. A keď bojujeme, Boh sa hýbe, a keď nebojujeme, tak sa nehýbe. Ale pravda je presne opačná, pretože Božie slovo nám zjavuje, že boj patrí Hospodinovi. Boh je ten, ktorý bojuje, prvý, ktorý bojuje za svoj ľud, ktorý bojuje za cirkev, ktorý bojuje za rodiny, ktorý bojuje za to, aby sa naplnili a uskutočnili jeho ciele a jeho zámery tu na zemi. A toto nám Biblia zjavuje od začiatku až do konca, nám zjavuje presne toto, že Boh ide do konfliktu s nepriateľmi, ide do konfliktu s nepriateľom, do konfliktov voči mocnostiam, ktoré zväzujú ľudí hriechom, ide do konfliktu s rôznymi nepriateľmi, ktorí sú tu na, ktorí ovplyvňujú tento viditeľný svet. Išiel a bojoval napríklad za to, aby Izrael bol oslobodený z Egypta. A Božie slovo hovorí, že ten boj nebol v prvom rade medzi faraónom a medzi Bohom, pretože Boh nebojuje s ľuďmi, nemá konflikty s ľuďmi primárne, a iba vtedy, keď sa postavia jeho záujmom, je možné, že Boh začne súdiť aj ľudí, ale bojuje s tými mocnosťami. A Božie slovo nám hovorí, že aj pri východe synov Izraelových z Egypta presne to sa dialo, že ten boj bol medzi bohmi Egypta, ktorí vyformovali ten spoločenské zriadenie, ktoré tam bolo, a medzi živým Bohom. A 10 rán, keď prebiehalo, tak zvyknú o tom hovoriť, že každá jedna rána bola súdom nad jedným z tých najdôležitejších egyptských bohov, pretože viete, že Egypťania uctievali rôznych bohov, rôzne duchovné mocnosti a kniežatstva, a skoro na každú oblasť mali nejakého boha, ktorého uctievali. A najsilnejší bol ten boh smrti, ktorý vládol nad záhrobným životom, a tá rana, ktorá bola posledná, keď zomrelo všetko prvorodené v Egypte, to bol súd nad týmto bohom, pretože ukázalo sa, že krv baránka vie vyslobodiť ľudí spod tejto rany. A viete, že izraelskí synovia a všetci, ktorí natreli krvou baránka tie zárubne, oni boli oslobodení spod tejto rany. A vďaka Bohu my vieme, že Boh porazil aj smrť. Amen. Povedz, ja tomu verím, že Boh porazil aj smrť. Amen. Zvíťazil nad týmto. A aj keď v tomto období, v ktorom tu nás žijeme, ľudia síce fyzicky zomierajú, aj kresťania, ale viete, že Božie slovo hovorí, že príde vytrhnutie, a nechcem sa týmto veľa zaoberať, ale písmo nám hovorí, že bude počuť zvuk trúby, preto ja mám tak rád, keď Stevie trúbi na trúbu, pretože vždycky mi to pripomenie, že Pán bude trúbiť, bude znieť zvuk trúby, aj keď to bude ten baraní roh, bude to šofár, iným spôsobom to bude trochu znieť, ale predsa ten víťazný zvuk, ktorý je v trúbke, je veľmi dôležitý, vďaka Bohu, a vtedy mŕtvi stanú z mŕtvych.
A ukáže sa to, že skutočne smrť aj fyzicky je porazená, ale predsa, keď ľudia odchádzajú z tohto sveta, Božie slovo hovorí, že neodchádzajú na miesto súdu, do záhrobia, neprichádzajú na miesto, kde smrť a peklo nad nimi majú vládu, ale Boží anjeli, tých, ktorí zomierajú v Pánovi, uchopia a vyniesú ich do Božej slávy a do Božej prítomnosti. Amen. A takýmto spôsobom každá jedna rána, vedeli by sme to identifikovať s nejakou tou egyptskou mocnosťou, ktorá tam bola. Ale aj po východe z Egypta vidíme, že kým sa dostali na miesto určenia, kde mali byť, tak kedykoľvek sa Božia prítomnosť hýbala, vždycky Boh bol pripravený bojovať za svoj ľud, bol pripravený bojovať za Izrael a preto bolo dôležité a je dôležité vedieť, že kedykoľvek Boh chce zobrať Boží ľud a cirkev niekde dopredu, musíš vedieť to, že Boh je pripravený aj bojovať za nás, je pripravený bojovať za Boží ľud, za úspech, za to, aby sme sa rozšírili, aby sme sa posunuli ďalej a preto má zmysel, že aj my sa postavíme po jeho boku a bojujeme spolu s ním. Ale máme veliteľa, máme pána, máme Božieho syna, ktorý nás vedie a on je ten, ktorý prvý bojuje za nás. Amen. A je dôležité, aby kresťania toto chápali, aby si si nemyslel, ja niekedy som videl, že do takých extrémov, ako kresťania vieme sa dostať, že niekedy, ako keby to tak vyzeralo, ako keby celý ten boj záležal iba na kresťanoch. A musím vám povedať, že toto je veľmi zlé pochopenie, pretože máme napríklad aj žalm, ktorý hovorí, že ak nebude Hospodin budovať dom, nadarmo sa namáhajú tí, ktorí ho budujú. Ak nebude Hospodin strážiť mesto, nadarmo sa namáhajú, nadarmo stoja strážcovia na jeho hradbách, pretože najdôležitejšie zo všetkého je, aby Boh bojoval za nás. Amen. Povedz, ja tomu verím, že Boh bojuje za nás. Boh bojuje za moju rodinu. Boh bojuje za našu cirkev. Boh bojuje za vplyv evanjelia. Amen. Preto má zmysel, aby aj my sme mali túto bojovnú mentalitu, pretože máme Boha, ktorý je pripravený za nás bojovať. A aj smrť na kríži, niektorí takým spôsobom chápu smrť na kríži, ako keby to bola úplná porážka a že Ježíš takýmto spôsobom zomieral. A ja keď som sa stal kresťanom v 90. rokoch, ktorý bol veľmi obľúbený jeden kresťanský interpret, jeden kresťanský spevák, volal sa Karman, už nežije teraz. A on mal jednu pieseň, ktorá sa volala Champion. A v podstate on smrť na kríži a vzkriesenie opísal ako boxerský zápas. A to bolo veľmi dôležité, pretože v tých dňoch veľa o tom sa hovorilo v cirkvi, že kresťania musia chápať to a veľmi to aj mne pomohlo, že kresťania je dôležité, aby chápali kresťanský život ako tento duchovný boj a takisto to, čo sa udialo na kríži, aby sme chápali presne o tom, že Ježíš išiel ako hrdina, išiel stretnúť sa na bitevnom poli, išiel do ringu a išiel tam s diablom, s nepriateľom ľudských duší a s nepriateľom Boha a zvíťazil a práve vďaka tomu my sme získali slobodu. Amen. Ježiš zvíťazil a práve vďaka tomu my sme získali slobodu, aby sme mohli byť spasení, aby sme mohli žiť pre Boha, aby sme mohli víťaziť nad hriechmi. Teraz som nedávno napríklad robil som takú manželskú pastoráciu a dostali sa do určitých problémov a hovorím tým mladým ľuďom, pretože sú to relatívne mladí ľudia, tridsiatníci, možno 5-7 rokov žijú v manželstve a dostali sa do nejakých manželských problémov. A ja im hovorím, že tie problémy vznikli určite z nejakých objektívnych príčin, ale primárna príčina je to, že váš život s Bohom nebol taký, ako mal byť, a oni sami to aj dobre vedeli, že to tak je, a ja som to vedel, pretože keď by váš život s Bohom bol taký, ako má byť, nedostali by ste sa do týchto problémov, v ktorých sa nachádzate, pretože keď je niekde Božia prítomnosť, ona bojuje voči nepriateľovi a bráni mu v tom, aby mohol zasiahnuť ľudský život. Bráni tomu, aby napríklad rodina sa dostala, manželstvo, aby sa dostalo do takého stavu, že je na pokraji rozvodu alebo na pokraji určitých problémov, pretože Boh bojuje za svoj ľud. Amen. Povedz, ja tomu verím, že Boh bojuje za svoj ľud. Amen. Takisto bojuje za cirkev.
Boh bojuje za to, aby ľudia boli spasení, aby prichádzali do Božieho kráľovstva a túto mentalitu boja my musíme získať. A nemáme teraz čas, ale pravdepodobne v septembri sa tým začneme viacej zaoberať. List Efeským nám hovorí 7 obrazov o cirkvi. List Efeským je veľmi dôležité miesto v Novej zmluve. A v liste Efeským Svätý Duch skrze apoštola Pavla dáva 7 rôznych obrazov o cirkvi a každý z nich je veľmi dôležitý. Napríklad hovorí, že cirkev je telo Kristovo, hovorí o cirkvi ako o chráme Svätého Ducha a o rôzne tieto obrazy tam dáva. A 2 posledné, ktoré hovorí, sú jedným z najdôležitejších, pretože tam hovorí, že cirkev je ako nevesta a viete, že nevesta nadovšetko miluje svojho ženícha. Amen. Teda cirkev je ako nevesta, ktorá miluje Pána Ježiša Krista, svojho nebeského ženícha. A druhý obraz, ktorý hovorí, že cirkev je aj ako armáda. Toto je niečo, čo pre nás nie je úplne blízke, pretože v Československu teraz ani nie je taká normálna armáda, je iba profesionálna, alebo není tá ľudová armáda, ako existovala kedysi, kde všetci muži museli ísť do armády. Ale sú štáty, napríklad aj Rusko je taký štát, kde aj ženy chodili aspoň kedysi do armády, neviem, ako je to dneska, ale aj ženy išli do armády. Muži nadlhšie, ale aj ženy išli do armády. Takisto v Izraeli dámy 2 roky musia stráviť v armáde a muži 3 roky. A tam učia sa rôzne veci, včetne histórie svojho národa, včetne toho, ako používať zbrane, pretože je to malý národ a musí čeliť veľkým výzvam. A aj o Božom ľude, o cirkvi, Boh dáva tieto 2 obrazy. Hovorí, že je nevesta, ale hovorí, že aj armáda. A to je proste dobrý obraz. Je dobré, aby ľudia toto videli a veľa tých ľudí, ktorí žijú v Izraeli, mladých ľudí, práve spoznajú sa, uzavrú manželstvo, pretože sa stretnú napríklad v armáde. Pretože tam idú vo veku 18, 19, 20 rokov podľa toho, či sú študenti, nie. A idú v takomto veku a tam sa vytvorí medzi nimi náklonnosť, potom uzatvoria manželstva a tak ďalej. Nie všetci, ale veľa je takých ľudí, ktorí práve v armáde sa stretnú a potom uzatvoria manželstvo. Teda tieto 2 obrazy sa nebijú proti sebe, ale sú to trošku také protichodné obrazy, pretože obraz nevesty vytvára obraz skutočne jemnej, takej vášnivo milujúcej osoby, ktorá je zamilovaná do svojho ženícha. A obraz cirkvi zase vytvára taký agresívny obraz spojený s bojom a s tým, že človek je pripravený ísť a bojovať a chrániť a udržať pozíciu a tak ďalej. A niekedy sa to môže preniesť aj do manželstva, ale není to veľmi dobré. Je lepšie, aby nevesty sa vydávali ako nevesty, nie v tom obraze, že idú v prvom rade bojovať, nejdú bojovať medzi sebou, ženich a nevesta, ale idú vytvoriť rodinu a idú vytvoriť manželstvo. Ale tieto 2 veci neboje nie sú úplne proti sebe, pretože voči Pánovi sme ako nevesta. Amen. Ale voči nepriateľovi a voči nepriateľom sme ako armáda. Amen. Voči Bohu sme ako nevesta, veľmi milí, poddajní, milujúci a tak ďalej. Ale voči hriechu, voči diablovi, voči jeho skutkom sme ako armáda. A je to práve tento obraz je veľmi dôležitý aj v týchto dňoch, aby sa udržal, lebo tak, ako ja to vidím a vnímam, veľa kresťanov stráca vo svete tento obraz, v cirkvi stráca tento obraz a vôbec nejde o to, že je treba za každú cenu bojovať, ale je treba byť vnímavý na Božiu prítomnosť. Je veľmi dôležité, že my máme veľmi silné uctievanie, takže ľahko sa dá dostať do Božej prítomnosti. A tam, keď človek vníma, že Boh sa chce hýbať dopredu, je dôležité, aby aj ty si sa vtedy nastavil a rozhodol a začal si vidieť to, že aj Boh bojuje. Práve preto má zmysel, aby my sme sa postavili po jeho boku a aby sme bojovali. Amen. Preto, že aj Boh bojuje. A poprosím vás, nájdime prvú Samuelovú knihu. Môžeme pozrieť to, ako Dávid bojoval s Goliášom a nechcem sa tým zaoberať, teraz tým bojom samotným. Len ma zaujímajú, iba chvíľu sa pozrieme na tie veci, ktoré povedal Dávid, keď nastával tento boj. Nebudeme sa zaoberať Goliášom a týmito vecami. Ale iba sa pozrieme na to, môžeme nájsť, myslím, že to je 17. kapitola. V 17. kapitole, tu nám hovorí Božie slovo,
tých 7 dôležitých vecí, ktoré povedal Dávid, keď išiel bojovať s Goliášom. Je tu tých 7 dôležitých vecí, ktoré Dávid povedal svojimi ústami, pretože to bolo súčasť jeho zjavenia. Toto bola jeho viera. A je treba povedať, že toto nie je náš postoj voči Bohu. Znovu to hovorím, toto nie je náš postoj voči Bohu. Voči Bohu sme ako nevesta. Amen. Povedz, voči Bohu som ako nevesta. Amen. A cieľom nevesty a ženícha je, aby splínuli spolu v jedno, aby získali čo najhlbšie osobné spoločenstvo, čo najhlbší osobný vzťah. Toto je náš vzťah oči Bohu. Ale keď Boh sa hýbe a pohybuje, Mojžiš mal toto videnie, že to je za cenu boja. Pretože cesta dopredu ide za cenu boja a Boh bojuje so svojimi nepriateľmi. A vtedy je dôležité aj Boží ľud, aby bol pripravený stáť vedľa boja, vedľa Boha a bol pripravený na to, že keďže Boh bojuje, vtedy je dôležité, keď Boh bojuje za nás, je dôležité, aby mali sme túto mentalitu víťazstva, pretože Boh nikdy neprehráva. Amen. Boh nikdy neprehráva. Napríklad, zase použijem Robertov obraz, pretože dobre tam sadne, to, že ochorel na boreliózu, tak z toho niektorí ľudia mesiace. Poznám ľudí, ktorí 2 roky sa z toho dávali dohromady a neprestane museli brať veľmi ťažkú antibiotickú liečbu. A vďaka Bohu videli ste, že prvý krok, ktorý urobil je, že uistil sa, že Boh bojuje za neho v tejto veci. Amen. A potom už ďalšie kroky, ktoré urobil, bolo aj to, že zobral lieky, ale nebolo to primárne o liekoch a tak ďalej. V prvom rade bolo dôležité, aby vo svojom vnútri získal tú istotu, že Boh bojuje za neho, Boh mu dáva víťazstvo, dáva mu oslobodenie a chlapec bol uzdravený. Amen. Povedz, chlapec bol uzdravený. Mal už síce 50, ale čo to je voči Matuzalemovi zase, chápeme to. Ešte stále iba štartuje, takže. Abo nie, že už 50, má ešte iba 50. Aby som sa správne vyjadril, že? OK. Takže akú mentalitu mal Dávid? To je dôležité, pretože Dávidová viera, keď stál v tomto konflikte, obsahovala tieto veci. A iba veľmi heslovite sa na to pozrime. Aha. Áno, 44. 45. Nebudeme sa tými vecami predtým zaoberať. Na to riekol Dávid Filištínovi, ty ideš ku mne s mečom a skopijou a so štítom, ale ja idem k tebe v mene Hospodina zástupov, v mene Boha vojsk Izraelových, ktorému si sa rúhal. A Dávid vedel jednu vec. Vedel, že ten boj nie je v prvom rade o jeho schopnostiach, nie je v prvom rade o Dávidovi, ale vedel, že to je konflikt, ktorý mal Goliáš voči živému Bohu a Dávid vedel, že on reprezentuje Boha. A tieto veci nevieme povedať o každej veci, ktorú chceme, o každej nejakej túžbe, ktorú máme vo svojom živote, ale o Božích cieľoch, toto vieme povedať 100%, že v Božích cieľoch Boh bojuje za nás. Amen. Spomente si, napríklad pri Jerichu Božie slovo hovorí, že keď sa zjavil pán Jozuovi ako knieža vojska Hospodinovho, viete tú otázku, ktorú Jozua položil, si za nás alebo za našich nepriateľov. A knieža Hospodinovho vojska, mnohí, a ja som o tom presvedčený, ale väčšina biblických učiteľov hovorí, že to bol Boží syn ešte pred svojim vtelením, predtým, ako sa narodil skrze pannu Máriu, zjavil sa v takejto podobe, zjavil sa Jozuovi ako knieža Hospodinovho vojska a hovorí, Jozua sa pýtal si za nás alebo za našich nepriateľov a on mu povedal, že ja som knieža Hospodinovho vojska. Či mu povedal jednu vec? Hovorí, že vôbec nejde o to, či ja som za teba, ale či ty bojuješ popri mne. Amen. Pretože niekedy my to prevrátime, myslíme si, že to, čo je dobré pre nás, je dobré aj pre Boha. Ale to nie vždycky je pravda.
Niekedy ľudia si môžu vyvoliť partnerov úplne proti Božej vôli, na svoju vlastnú chybu. Môžu urobiť rôzne životné rozhodnutia, ktoré sú úplne mimo Boží plán a mimo Božiu vôľu. A potom to ovocie samozrejme musia niesť vo svojom živote. A Božia milosť vie tieto veci zmierniť. Ale nemôžeme naisto sa pýtať, že Bože, si v tomto za mňa alebo proti mne. A to je niečo, čo kresťania sa musia naučiť, pretože najdôležitejšie je, aby ty si stál pri Bohu, nie aby Boh v prvom rade stál pri tebe. Najdôležitejšie je, aby my sme sa pokorili pred živým Bohom, ty, aby si svoj život podriadil Pánovi, nie aby Boh tancoval okolo teba. To sa musia naučiť mladí ľudia. Na toto je treba vychovávať deti. K tomuto toto sa musia učiť ľudia staršieho veku. To sa musia učiť ľudia, ktorí prejdú rôznymi životnými tragédiami a traumami, pretože tak sa cítia napríklad ublížení, že myslia si, že teraz všetci sú povinní okolo nich tancovať. Toto sa musia učiť aj úspešní ľudia, pretože tí zase tak môžu byť opití svojim vlastným úspechom, že si myslia, že všetci, ešte aj Boh je povinný zaoberať sa nimi, ale to není pravda. Evanjelium je o tom, že ty sa musíš pripájať k Bohu. Božie slovo je o tom, že ty a ja, my sa musíme pripájať k Bohu. Je dôležité, aby bolo jednoznačné a to, čo Boh povedal Jozuovi, v tom je obrovská múdrosť a je v tom obrovské zjavenie. A Dávid, je vidno, že on v týchto veciach bol veľmi dobre vytrénovaný. Dávidovi bolo jasné, že boj, v ktorom stojí, to nie je primárne boj Dávida s Goliášom. Úplne tieto veci chápal a videl, že Izrael ako taký, tí ostatní bojovníci, tieto veci neuchopili. Proste nejako boli zastrašení Goliášom, boli oslepení situáciami, ktoré boli okolo nich, ale Dávid tieto veci úplne prehliadol a hovorí, že ty ideš ku mne s kopijom a s mečom, ale ja prichádzam k tebe v mene Hospodina zástupov, Boha vojsk Izraelových. A toto úplne prezradilo celú jeho mentalitu, pretože jeho mentalita bola takáto, keďže Boh bojuje za mňa, aj ja môžem bojovať a je isté, že zvíťazím. Amen. Je isté, že zvíťazím. Lec, keď Boh bojuje za mňa, môžem aj ja bojovať. A je isté, že zvíťazím. Amen. A môžeme sa pozrieť. Ďalej hovorí, ďalšia vec, ktorú povedal, hovorí, že áno, dneska ťa vydá Hospodin do mojej ruky. To bolo takisto dôležitá súčasť Dávidovej mentality, pretože Dávid vedel, že sa to udeje dneska. Nerozmýšľal o budúcnosti. Teraz sa začnem modliť, začnem sa postiť a viem, že raz Boh mi odpovie. Toto je úplne mimo. To je dôvod, prečo veľakrát ľudia prehrávajú a je pravda, že boj niekedy môže trvať aj dlhšie, ale je dôležité, aby ty si mal túto mentalitu, že to, čo sa deje, je dôležité, že sa to musí udiať dnes. A to je dôležité. To je úplne kľúčové, pretože my musíme chápať, aj ty musíš rozumieť, že náš zajtrajšok alebo naša budúcnosť sa formuje dnes. Nie v budúcnosti. V budúcnosti to, čo budeme robiť, to bude rozhodovať o veciach, ktoré sa udejú potom. A to je veľké klamstvo, že ľudia niekedy stále veci odkladajú do budúcnosti. A v biznis svete sa tomu hovorí prokrastinácia, že ľudia odkladajú proste svoje povinnosti a tlačia to pred sebou ako ten chrobák Skarabeus, tú svoju guľu. Veľmi lepší obraz ma ani nevedel napadnúť. Tlačí pred sebou tú svoju guľu. A presne tak, aj niektorí ľudia takto tlačia proste tú kopu svojich výkalov, svojho života, tlačia takto pred sebou. V biznis svete takýmto spôsobom to nazvali, že to je prokrastinácia. V duchovnom svete sa tomu hovorí nevera. V Božom kráľovstve sa tomu hovorí nevera. Amen. Pretože problémy sú na to, aby sme zvíťazili a prešli nimi na Božiu slávu. A to je výsledkom toho, keď ľudia veci odkladajú stále do budúcnosti, ale Božie slovo hovorí, že ten najdôležitejší deň je dnes. Amen. Povedz, ja verím, že najdôležitejší deň je dnes. Amen. A viete, že aj písmo to hovorí,
že je, Božie slovo hovorí veľký dôraz na to kladie. Nová zmluva, to je jedno z tajomstiev novej zmluvy. 3, 4, 5 krát to tam nájdeš, že Božie slovo spomína tento deň dnes a hovorí, že ten je najdôležitejší. Pokiaľ ide o spasenie, hovorí, že dnes je deň práve príhodný, dnes je deň tvojho spasenia. Nie zajtra, ale dnes. Pred Bohom toto je dôležité, alebo hovorí, že dnes, keby ste počuli jeho hlas, nezatvrdzujte svojich srdc. Alebo hovorí, že pred Bohom a preto, aby ľudia vstúpili do Božieho odpočinku, aby všetky bremená starosti boli z teba zhodené, hovorí, že Boh hovorí o akomsi dni, ktorý sa volá dnes. Preto nehovorí, lebo ten deň dnes, to môže byť pondelok, útorok, streda, štvrtok, piatok, sobota, nedeľa. Začína druhý kolobeh. A vždycky najdôležitejší deň je dnes. Spoločenstvo s Bohom nebuduj na tom, že do budúcnosti, ale buduj na tom, že dnes, pretože postavíš niečo, na čom vieš zajtra stavať. Nemusíš vyriešiť všetko, ale urobíš niečo, na čom položíš základ, na ktorom vieš zajtra stavať a už ideš ale ďalej. Pretože už nemáš základ, ale už môžeš stavať prvý schod, alebo prvé poschodie, alebo proste XT a tak ďalej. Ale vždycky pred Bohom najdôležitejší deň je dnes. Amen. Napríklad, keď rozmýšľaš o tom, že niečo čakáš, že Boh sa ťa dotkne, nikdy nerozmýšľaj o tom, že čakám na to, že o 3 dní sa ma Boh dotkne. To je proste úplná hlúposť, to je úplne mimo. Boh nerozmýšľa v týchto veciach. Boh nerozmýšľa v týchto veciach. Boh hovorí, že dnes. Amen. Môžu byť také mimoriadne výzvy, ktoré sú spojené s určitými udalosťami. Aj Izrael mal tieto sviatky, aj kresťania majú rôzne duchovné udalosti, rôzne konferencie a tak ďalej. A niektorí ľudia čakajú, že kedy už príde, ja neviem, taký a taký host a bude konferencia, nech sa to udeje. A to je úplne mimo. To je úplne mimo, pretože Božia mentalita je, že dôležitý deň je dnes. Amen. Musíš veriť v to, že Boh je s tebou dnes. Uver tomu, že Boh je s tebou dnes. Víťaziť vieš dnes. Amen. Povedz, ja chodím vo víťazstve? Dnes. Amen. Takýmto spôsobom rôzne dôležité veci Dávid povedal, ale bere nám to veľa času, takže nechcem sa tým viacej zaoberať, ale iba jedno miesto pozrieme. Halelúja. 47. verš. A zvie aj celé toto zhromaždenie, že nie mečov ani kopijov zachraňuje Hospodin, pretože boj je Hospodinov a vydá vás do našej ruky. My preto môžeme bojovať a bojujeme víťazne, pretože boj je Hospodinov. Amen. Máme najväčšieho spojenca v boji, máme najväčšieho spojenca, aký môže existovať. Nebo je jeho trónom, zem je jeho podnožou. Amen. Jedno z jeho mien je El Shaddai, silný Boh všemohúci. Bez obmedzení. Bez obmedzení. V Amerike takto hovoria, že viac ako dostatočný, ale pre nás to proste až tak veľmi veľa neznamená. My by sme mohli povedať, že bez obmedzení. Nemá žiadne obmedzenie. Proste to sú obrovské veci. A my sme vošli do spoločenstva práve s týmto Bohom skrze Ježíša Krista a on bojuje za nás. A niekedy ľudia proste toto nechápu, lebo hovorí, že ale ja neviem, či zvíťazilo, cítim sa taký slabý. Ale boj je Hospodinov. Boh nikdy neprehráva. Boj je Hospodinov a Boh nikdy neprehráva. A on povie, že cítim sa taký nehodný. A stále to otočí proste na seba a v tom je obrovské klamstvo. Diabol týmto klame ľudí, aby stále si sa zaoberal tým. Ale ja som urobil, viem, že proste nebude to také jednoduché, lebo v minulosti som urobil to a to. Koho to zaujíma? Ježišova krv toto všetko zmila. Božie slovo hovorí, že Boh to hodil do mora zabudnutia, viacej sa tým nezaoberá. Ak si vyznal svoje hriechy, pred Bohom toto viacej neexistuje. Povie, dobre, ale tento víkend sme mali veľmi ťažkú atmosféru doma, veľa sme sa hádali s manželkou, dneska určite nie. A presne takýmto spôsobom diabol toto robí, aby devastoval ľudí, aby videl, aby proste stále si videl svoje nedostatky a tak ďalej, aby si nevideli, aby človek nevidel veľkosť živého Boha. A túto mentalitu je treba raz navždy zhodiť zo seba
A stále sa zaoberaj tým, akého máš veľkého Boha. Amen. Tým, aký je veľký Pán. Pretože boj je Hospodinov. Amen. Povedz, boj je Hospodinov. Boh bojuje za mňa. Boh bojuje za nás. Boh bojuje za svoje ciele. Amen. Preto je dôležité, aby si sa postavil vedľa neho, aby sme sa postavili na to miesto a aby si vedel, že nie my ideme prví, lebo sú aj takí kresťania, ktorí takto vykresľujú, ako keby my sme boli hodení do toho boja a bojovali proste ako chceme, ako vieme a proste vydá, nevydá. Ako keď učili plávať vojenskú jednotku, hádzali ich do bazéna a hovorí, že kto sa utopí, utopí, kto sa naučí plávať, naučí a tí sú dôležití, lebo sa dostanú na druhú stranu. A niekedy takto to aj vyzerá, ale pravda je presne opačná, že preto my tieto veci môžeme robiť, pretože Boh bojuje za nás. Vidíte, Mojžiš, prečo bol odvážny, aby sa postavil pred faraóna? Pretože vedel, že Boh bojuje za neho. Poďme Jozua, 1. kapitola, tam iba nahliadneme veľmi rýchlo. Halelúja. Veľmi rýchlo tam nahliadneme, iba jeden verš pozrieme. Čo tu je napísané? Halelúja. Áno, 5. verš. Nikto neobstojí pred tebou po všetky dni tvojho života. Ako som bol s Mojžišom, tak budem s tebou. Nezanechám ťa, ani ťa neopustím. Tým istým spôsobom, ako Boh bol s Mojžišom, tým istým spôsobom Boh je s tebou a so mnou. Amen. Spolu to prečítajme, dobre. Nikto neobstojí pred tebou po všetky dni tvojho života. Ako som bol s Mojžišom, tak budem s tebou, nezanechám ťa, ani ťa neopustím. Amen. Tým istým spôsobom, ako Boh bol s Mojžišom. A my rozmýšľame takto. Že kokso, túto noc som sa zle vyspal, dneska nie. Čo to má s Bohom spoločné? Myslíš, že aj Boh sa zle vyspal, keď ty si sa zle vyspal? Alebo ráno som sa zobudil, cítil som, že mi netrávi. Mám zápchu. Silný Boh ani nie je, ani nepije, všetkému dáva život. Netrápia ho zažívacie ťažkosti a tak ďalej. S ním to nemá nič spoločné. To my to stále obraciame proste na to, ako ja sa cítim, ako proste ja toto vidím. To je úplne chybná mentalita. To je úplne proste scestné. Chápeš to? To je úplne scestné. Pretože my, keď veríme v ten deň dnes, tak čakáme proste, že vtedy sa to dá, keď je všetko úplne ideálne. Ako fúka vietor. Pozriem sa, aká bude teplota, či nebude príliš vysoká, ani príliš nízka. Všetko nie je konštantne ideálne proste naladené v takom laboratórnom umelom prostredí. Takto ľudia si predstavujú, že v takých podmienkach prebieha boj. Ale tam, kde sa bojuje, tam je špina. Je tam smrad. Sú tam nadávky, je tam agresivita proti ním. Prečítaj, ako to bolo s Dávidom. Jedna vec ale bola dôležitá, že Boh bojoval za neho. Preto on vedel, že má zmysel bojovať. Pretože Boh bojoval za neho. Amen. Boží ľud práve preto vie byť silný, pretože keď máš túto mentalitu, že Boh bojuje za teba, keď je Boh za nás, kto proti nám? Svojho jednorodeného syna za nás dal, ako by nám spolu s ním všetkého nedaroval. Môžete vstúpiť. Choďte otvoriť, niekto zvonil. Máme 4 dôležité zbrane, útočné zbrane, ktoré Boh nám dal. Nebudeme hovoriť o obranných, teraz nemá zmysel, aby nimi sme sa zaoberali. Máme 4 útočné zbrane, ktoré nám Boh dal. Prvá zbraň, úplne dôležitá, ktorú ako kresťania je dôležité, aby sme využívali. Prvá zbraň je modlitba. Spojená s pôstom,
To je ešte silnejšie. Keď je modlitba spojená s pôstom. A je veľmi dôležité, aby keď sa ideš modliť, niektorí ľudia práve preto nemajú vypočuté modlitby. Kresťania, mnohí práve preto nemajú vypočuté modlitby, pretože myslí si, že celé je to o ňom. Proste nemá to videnie, že Boh bojuje za neho. Niektorí proste, keď sa idú modliť, ide sa modliť s tým, nech Boh niečo urobí, ale vôbec nemá istotu, či Boh je pripravený, či je ochotný, či chce zasiahnuť v jeho situácii. A to je úplne mimo. To je úplne mimo. Takým spôsobom stoja nie ako, ako vojaci, ktorí stoja vedľa svojho veliteľa, ale takým spôsobom vystupujú ako žobrák na ulici. A toto není obraz armády. Toto není obraz armády. Pretože o armádu sa stará ten, kto ju vysiela. Keď Boh nás povolal do boja, on nás zmocňuje, vystrojuje a tak ďalej. A je pravda, že niekedy sa človek vôbec na to nemusí cítiť. A deň boja není o tom, nemôžeš povedať. Spomente si, Jachime, hoď to do stroje. Pozeráš kondiciogram, že kedy je ten správny deň. Či všetko je ti naklonené. A o polnoci, keď odbúcha, prepáčte, že presunieme to na iný termín. Že takto nemôžeš bojovať. Mnohí kresťania ale s touto mentalitou si myslia, že takýmto spôsobom sa ide dopredu, že vypočítavajú tie šťastné a nešťastné dni. Mám rád, nemám rád a tak ďalej. Takýmto spôsobom myslia si, že aj s Bohom to je. Ale Boh nehrá s ľuďmi takéto hry. On sa nemení, vďaka Bohu. On je ten istý včera, dnes aj na veky. Amen. Povedz, ja tomu verím, že Boh je ten istý. Včera, dnes, aj na veky. Amen. Preto aj ty vieš byť úplne stabilný. Preto nemusíš byť emocionálne vykývaný človek. Nemusíš byť mentálne nestabilný a tak ďalej. Všetky tieto veci sa dajú poraziť, lebo my vieme, komu sme uverili. Vieme, kto bojuje za nás. Amen. My to vieme. Ak to nevieš, tak v tomto sa musíš uistiť, aby si vedel, kto bojuje za teba. Aby si vedel, na koho strane stojíš. Halelúja. Takže to, modlitba, to je prvá dôležitá zbraň. A v modlitbe, samozrejme, je treba vložiť Božie slovo do modlitby, treba vložiť písmo, treba vložiť Božie zasľúbenia, treba vložiť to, kde Božie slovo ohľadne tej veci jasne nám zjavuje Božiu vôľu a Boží plán. Vtedy už modlitba vie mať určitú váhu, pretože má silnú argumentáciu. Máš silnú argumentáciu, máš proste právny základ, s ktorým prichádzaš k Bohu, pretože aj keď ide presne o to, že stojíme za Božie ciele pred Bohom, stojíme za Božie ciele voči diablovi, aj to je pravda, ale je dôležité, aby si vedel, že modlitba má presne tento cieľ. Aby tu na zemi boli ľudia, ktorí Boha žiadajú za naplnenie jeho cieľov. Mnohí možno neviete, dneska až také nejasné informácie sú, ale v 1968 roku, keď sem prišli ruské vojska, vtedy bolo dôležité, aby zdrogovali Alexandra Dubčeka, uniesli ho do Moskvy a tam podpísal oficiálnu pozvánku ruských vojsk, aby vstúpili na územie Československa, pretože on bol vtedy predseda vlády a bolo dôležité, aby on toto podpísal na to, aby ruská armáda mohla prísť, aj keď bola o mnoho silnejšia. Tí boli ako Číňania, tí by nás čiapkami tu pobili. Ale predsa musela prísť oficiálna nota, oficiálne pozvanie na to, aby to bolo podľa medzinárodného práva. A my vieme, že Boh je prisudzovateľom práva. Boh je zákonný Boh. Preto je dôležité, aby mal ľud na zemi, ktorý ho žiada, oficiálna nota vychádza, zoberieš Božie slovo, vložíš ho tam a hovoríš, Bože, je napísané, preto ja ťa žiadam, príď, zasiahni. Osloboď tohto môjho priateľa z alkoholizmu. Nech sa obráti k tebe. Nech tie skutky, ktoré diabol robí v jeho živote, sú zničené. A tak ďalej.
a stojíš za to pred Bohom. Amen. Stojíš v modlitbe, stojíš v pôste, stojíme za mesto, stojíme za región a tak ďalej. Máme Božie slovo, ktoré nám Boh dal. Na tomto stojíme a sme pred Bohom, pripomíname mu to, vtedy modlitba sa stáva zbraňou. Vtedy modlitba sa stáva zbraňou, pretože zasahuje ciele, ktoré nepriateľ má tu na v tomto svete, zasahuje ciele, čo Boh robí, treba používať Božie slovo voči vplyvu LGBTI, komunity a tak ďalej, voči rôznym sférám, voči ľuďom, ktorí sa zaoberajú mágiou, aj minule sme o tom hovorili, čiernou mágiou, bielou mágiou a tak ďalej. Proti rôznym týmto sférám je treba používať Božie slovo ako zbraň. Pretože Božie slovo je ako oheň a ako kladivo, ktoré rozbíja každú skalu. To je napísané v knihe proroka Jeremiáša a Božie slovo má túto moc. Amen. Povedz, ja verím v silu Božieho slova. Amen. A je veľmi dôležité v modlitbe, aby si používal, aby si vedel, že tam Božie slovo je treba používať a sú také chvíle, kedy modlitbu je treba používať ako zbraň. Máme príklady, ale nemáme veľa času, teda nechcem sa tým veľa zaoberať. Napríklad, keď sa Peter dostal do väzenia, keď ho zajal Herodes, cirkev, hovorí Božie slovo, že napnutie sa modlila za neho, A skutočne oni pochopili, že to je diablov cieľ, pretože samozrejme, že diabol si berie na mušku ľudí, ktorí sú medzi vodcami Božieho ľudu, pretože čo hovorí aj písmo, aj o pánovi Ježišovi to bolo napísané, že byť budem pastiera, rozprchne sa stádo. To bolo o zajatí Božieho syna. A viete, čo sa udialo, keď zajali Ježiša, všetci učeníci sa rozprchli. Viete, ako to bolo? Presne tak to je. Nepriateľ preto Božích mužov berie si na mušku, pretože samozrejme vtedy, keď začnú útočiť na Božích mužov alebo Božie ženy, vtedy sa deje to, že ľudia, ktorí sú pod tým vplyvom, sú zneistení a tak ďalej. A za tými to stoja proste tie duchovné sily, ktoré snažia sa oslabiť Božie dielo a Božiu prácu. Takže čo urobil Peter? Čo urobila cirkev? Modlila sa, aby Peter bol vyslobodený. Amen. Aby Peter bol vyslobodený a Boh poslal svojho anjela. Boh poslal svojho anjela a vyviedol ho z väzenia. To si môžete prečítať. To je veľmi vzrušujúci príbeh. Veľmi vzrušujúci príbeh. Tam máme príklad toho, ako bola použitá modlitba ako zbraň. Iná zbraň, máme 4 hlavné také útočné zbrania. Modlitba je útočná zbraň. Pretože vieme sa dotýkať oblasti, kde skutočne nepriateľ vyvíja svoju aktivitu. Vieme, a to nie len tým obranným spôsobom, ale je dôležité, aby každý tak sa posilnil v Bohu, aby keď už si ochránil svoj život, aby si mal pred sebou cestu dopredu. A je dôležité, aby si mal ciele a modlil si sa za jasné ciele, za ktorými ideš. Stalo sa nedávno, že niekto proste pýtal sa, že prečo stále proste dávame rôzne ciele, prečo nejdeme tak, ako nás vedie Svätý Duch. A musím vám povedať, že toto je veľké nepochopenie Božej práce, pretože takým spôsobom títo ľudia to interpretovali, že dneska Svätý Duch nás vedie tu, aby tu sme spravili 3 kroky, zajtra, aby sme spravili 3 kroky doľava, pozajtra 3 kroky dopredu, potom 4 kroky dozadu a tak ďalej. Ako keby Boh nevedel, čo chce urobiť. Takto si to predstavujú. A toto robí ľudí úplne sterilnými, nepoužiteľnými, nefunkčnými. A stále to proste oslabuje a rozoberá Božiu prácu. Aj tam, kde sme čítali o tom, ako truhla zmluvy cestovala po púšti, vidíte, že Boh 3 dni išiel pred nimi, aby každý mal jasný cieľ a vždycky táto vzdialenosť išla, keď oni sa hýbali, truhla zase išla ďalej. A stále mali pred sebou ten obraz, kde idú, pretože Boh ich viedol na miesto, kde ich chcel mať. A Boh presne vie, aký cieľ má s tvojim životom, Boh vie, aký cieľ má so svojim ľudom, Boh vie presne, aké ciele má. Amen. Preto je dôležité, aby my sme mali vízie, aby sme mali ciele a dlhodobé ciele. Veľké veci sa nedajú vybudovať za krátku chvíľu. My neslúžime Bohu, ktorý by fungoval tak, ako džin v Aladinovej lampe.
Okrem toho, Svätý Duch je o mnoho silnejší ako džín, či už vo fľaške, alebo v Aladinovej lampe. Ako každý džín. Ale tak si to predstavujú, že čo si prajete. A ty povieš, že ja neviem, zlatý Rolls Royce a je tam. Boh dáva ľuďom ciele, dáva ti slovo, aby si vyrástol vo viere, vierou, modlitbou, používaním duchovných zbraní, je postup dopredu a týmto spôsobom ciele sa vedia naplňať. Amen. Týmto spôsobom ciele sa vedia naplňať. Takže modlitba je obrovská zbraň, ktorú Boh nám dal k dispozícii. Je aj časťou spoločenstva s Bohom, proste to je jednoznačné. Ale keď hovoríme o cirkvi ako o armáde, keď hovoríme ako o neveste, modlitba má úplne iný cieľ. Amen. Manželia medzi sebou nebojujú, vyznávajú si lásku a tak ďalej. Keď majú chochmes, samozrejme. Blázni bojujú medzi sebou. Chcú zničiť jeden druhého. Videl som aj také manželstvo, nebolo to dobré. Napríklad zápasili medzi sebou, obidvaja mali nejaké manažerské funkcie, bojovali medzi sebou, kto viacej zarába. Potom si vykrikovali, vidíš, tento mesiac ja som viac zarobil. Ja som viac zarobil a tak ďalej. A bolo to ako v zlej komédii. Aj si sa zabával. Ale v konečnom dôsledku ti ich bolo ľúto. Že prečo trápia jeden druhého? A manželia teda nefungujú týmto spôsobom. Nevesta a ženich nefungujú takto. Ale v armáde, keď je armáda, tam úplne iným spôsobom toto funguje. Amen. Tam to funguje iným spôsobom, preto je treba chápať, že modlitba má rôzne ciele. Takisto uctievanie je veľmi silnou zbraňou. Spomente, napríklad máme príbehy v starej zmluve o tom, ako vojny boli pretrhnuté na základe uctievania za dní Jozafata a ďalších ľudí, Ezechiáša, alebo akým spôsobom, alebo Uza, keď bojoval, alebo takisto, akým spôsobom Pavol a Silas boli oslobodení z väzenia. Chvála, uctievanie je veľmi dôležité, že chvála, uctievanie funguje ako zbraň. Ja napríklad nikdy som to nechcel a máme veľmi dobre postavenú službu chvály, ale nikdy som nechcel, aby mali sme takú tú ponáracú atmosféru o chválach, kde nastane taký mystický duch, kde ľudia strašne sa ponárajú proste do seba, celé je to také zahmlené, nejasné. Je o mnoho lepšie, vidíte, keď v tom je dynamika, je v tom sila a vždycky nás to vyzdvihne niekde. Vždycky. A kedykoľvek by sa dal zobrať mikrofón a začať prúdiť Svätom Duchu, pretože Božia prítomnosť vždycky sa oslobodí. Aj osobná chvála musí byť presne takáto dynamická, má tento cieľ a musíš chápať, že nedá sa totiž to byť v takej atmosfére, napríklad niekedy, keď ľudia po ťažkom dni prídu domov, tak nevieš hneď prísť a nevie hneď vzniknúť taká intimná atmosféra medzi mužom a ženou, že hneď. Ale najprv sa rozprávajú o tom, čo bolo, proste dajú si jedlo a proste rozprávajú a tak ďalej, aby všetky napätia z nich opadli. A keď z nich opadnú napätia, potom už cíti náklonnosť a tak ďalej a už potom vie nastať medzi nimi zblíženie a všetky veci, ktoré k tomu patria. Nie? Musíš sa oženiť, aby si vedel. Nevie. Nevie. Lebo nie je ženatý. Už dlho. Ale my vieme. Koľko viete? Spýtaj sa, povedia ti, neboj. A ešte lepšie raz zažiť, ako dvakrát počuť. OK. Takže aj chvála má rôzne polohy a práve to, tá ponárajúca atmosféra, myslím si, že len tak ľahko sa dá do toho skočiť.
Ale keby si to preniesol na prirodzený život medzi mužom a ženou, takto bezbožní muži si odskočia do bordelu. Ale manželstvo takto nefunguje. My nehovoríme o zbožných mužoch, samozrejme. A presne takto by to chceli preniesť na Boha, lebo myslia si, že takto to je. Ale pozri sa, keď prídeš z normálneho života, veľmi potrebuješ, aby najprv všetky tie ťažoby si zo seba zhodil. A v tom veľmi je dôležitá tá dynamická chvála, aby toto z teba zhodilo, aby z teba všetko odišlo, aby tá špina, starosti, všetko toto odišlo z teba, aby si sa dostal do takého stavu, že už ti ide srdce z hrude vyskočiť, v dobrom zmysle, vďaka Bohu. A vtedy už vieš sa k Pánovi veľmi blízko dostať. Amen. Takisto je to v manželstve, takisto je to všade. Teda chvála tiež vie byť ako zbraň a je dôležité, aby sme to chápali, že chvála je tiež ako zbraň. Amen. Povedz, moja chvála je tiež ako zbraň voči diablovi. Amen. Aj v chvále, napríklad prúdenie v Svätom Duchu a všetky tieto veci sú veľmi, veľmi, veľmi dôležité. Veľmi dôležité. Sú aj také chvály, že nevieš, či si v cirkvi alebo v buddhistickom chráme. A tak ďalej. Už len čakáš, kedy oči stĺpom sa mu dajú a vybavené. Ďalšia oblasť je, že ďalšia zbraň je, že v cirkvi je dôležité, aby bolo pomazané kázanie, ktoré ničí diablovú prácu. Pretože Božie slovo oslabuje tieto veci. Ja napríklad sa modlím a verím, že za nie dlhý čas to dosiahneme, že bude plná miestnosť cez bohoslúžbu, hneď rozdelíme na dve bohoslúžby. Máme tu, ja neviem, 200, 230 stoličiek niekedy. Keď väčšina stoličiek bude naplnená, hneď rozdelíme na dve bohoslúžby, pretože čím viacej sa káže Božie slovo, netreba veľmi, oslabiť a iba raz za čas urobíme spoločné zhromaždenie, ale rozdelíme bohoslúžby na dve. Pozrite, o Pavlovi napríklad je napísané, že Pavol každý deň kázal v škole toho týrského muža. A pomazanie sa dostalo tak vysoko, čo hovorí Božie slovo, že Boh robil mimoriadne divy skrze Pavlove ruky, pretože pomazané kázanie Božieho slova veľmi oslabuje diablovú prácu. To je ten dôvod, prečo napríklad z cirkvi vieš ísť, keď si v dobrom zhromaždení. Vieš, že Svätý Duch udre do teba, vojde do tvojho vnútra, ty vyjdeš vonku ako neriadená strela. Niekedy aj skutočne pod pomazaním vyjdeš takto. Niekedy iba Božie slovo ťa naplní a vieš, že prehryzneš všetko na dve polovice. Ďaká Bohu. Amen. Lebo Božie slovo oslabilo diablovú prácu v tvojom živote, úplne tak zdevastovalo jeho vplyv na tvoju mysel, na tvoje srdce, na tvojho vnútorného človeka. Toto Božie slovo vie vypôsobiť, lebo Božie slovo, kázané Božie slovo je tiež ako zbraň. A štvrtá zbraň, veľmi dôležitá, ktorú Boh nám odovzdal, je kázanie evanjelia. Pretože evanjelium je Božou zbraňou na ničenie diablových skutkov. Amen. Pretože to, že ľudia napríklad nepoznajú Pána, toto je diablov skutok. Viete, kde to začalo? V rajskej záhrade, pri Adamovom páde. A to je diablov skutok. A keď sa káže evanjelium a ľudia sa znovu zrodia, odovzdajú svoj život Pánovi, evanjelium zničilo diablovú prácu. Predstav si, že 6000 rokov pracuje. My už po 5-6 hodinách odpadávame, po 10. On 6000 rokov pracuje. A naraz niekto príde, kto káže evanjelium, ani nevieš, kde sa vzal. Hovorí evanjelium a človek, diabol 6000 rokov pracuje, aby všetci ostali pod jeho vplyvom. A niekto káže evanjelium a ten človek sa obráti. Všetko to úsilie v živote toho človeka, ktoré vynaložil, bolo zničené. Lebo na to sa zjavil Syn Boží, aby zmaril diablové skutky. Amen. A toto ohlasovaním evanjelia sa deje, tým, že je hovorené evanjelium, k ľuďom sa dostáva Božie kráľovstvo, dostáva sa k ním spasenie, dostáva sa k ním vykúpenie a už získavajú základ, na ktorom vedia stávať a už nie je nepriateľ nad nimi víťazí, ale oni sa učia, ako víťaziť nad ním. A musím vám povedať, že vďaka Bohu, ja by som nechcel byť na strane porazenej armády, na strane porazeného tímu, ale vďaka Bohu, my sme na víťaznej strane. Amen.
Povedz, ďaká Bohu, ja som na víťaznej strane. Amen. Sme tam, kde je isté, že víťazstvo už je dané. Možno niektorí ho ešte neprijali. To sa môže stať, ale víťazstvo už je dané. To nie sa uskutoční, víťazstvo už je dané. Možno ešte tak nepoznáš Pána, aby to víťazstvo si vedel prijať, ale už je dané. A pre niektorých aj toto je dôležité, že vidí vôbec svetlo na konci tunela. Niektorých už toto povzbudí, lebo dobre, teraz proste neviem ešte to prijať, ale viem, že víťazstvo už je dané. A keď lepšie poznávam Boha, proste lepšie chápem Božiu prítomnosť, stále, keď sa dá, chcem niečo uchopiť, tak vo mne rastie poznanie Boha, vo mne rastie poznanie Pána a víťazstvo je vo mne silnejšie, stále viac viem z neho prijať, viem aplikovať a tak ďalej. A idem od víťazstva k víťazstvu, od slávy k sláve, od viery k viere. Od jednej miery spravodlivosti k ďalšej miere spravodlivosti. Od jednej milosti k ďalšej milosti. Amen. A ideme stále ďalej. Takže, priatelia, ja cítil som, že je dobré hovoriť o boji týmto spôsobom, aby si sa veľmi povzbudil, že Pán bojuje za teba, je s nami vo všetkých týchto veciach a Boh bojuje za nás. Amen. Je tá chvála, už sa trošku obohrala, ale bola veľmi silná, keď prišla, občas ju zahráme. Boh bojuje za nás, je na strane našej, zvíťazil nad diablom a tak ďalej. Toto je veľmi dobrý text. Chvála sa mohla trošku ošúchať, ale pravda v ňom je veľmi silná. Je veľmi dôležité, aby piesne prehlasovali víťazstvo Božieho Syna, ktoré sú v chvále a v uctievaní. A aj ty sa nastav na to, že keď hovoríme evanjelium, hovoríme víťaznú správu, hovoríme o víťazstve a Boh za to bojuje, aby ľudia sa obrátili. Boh za to bojuje. Preto my sa staviame na jeho stranu, v modlitbe žiadame, nech sa ľudia obrátia a tak ďalej, nech sa uzdravia, nech sú oslobodení, nech proste obrátia sa aj veľké ryby, aj malé ryby. Viete, že rybár chytí aj malú rybu, aj veľkú rybu, všetky možné ryby sa dajú chytiť. Veľký tuniak, ešte väčší tuniak. Niekedy taká malá rybka sa chytí a tak ďalej. Ale nevadí, každý nech sa obráti a dostane šancu spoznať Božieho Syna. Amen. Tuná prebieha ten boj, okolo toho sa to všetko točí a nech ti Boh dá múdrosť v tomto, ako ísť ďalej. Teda ako sa Mojžiš modlil, ja sa tak modlím teraz veľmi často, že povstaň Hospodine, aby boli pre tebou porazení všetci tvoji nepriatelia a aby sa rozprchli tí, ktorí ťa nenávidia. Pretože sú aj ľudia, ktorí nenávidia Boha, ktorí iba preto, že sa jedná o Boha, tak všetko urobia proti tomu, aby sa to naplnilo, či už v tvojom živote, v mojom. Ale Boh poráža nepriateľov, duchovné mocnosti, duchovné syny a pred jeho tvárou aj nepriatelia sa rozprchnú. Amen. Tí, ktorí ho nenávidia, ktorí nenávidia Božiu prácu, ktorí ťa nenávidia nie kvôli tomu, že si ukradol, alebo urobil niečo zlé, alebo podviedol, ale nenávidia ťa iba preto, že si kresťan, veríš Božieho Syna, veríš Bibliu, veríš spasenie, veríš hovorenie v jazykoch. To sú nepriatelia, ktorí sa musia rozprchnúť. Amen. A aj nad nimi nám Pán dá víťazstvo. Môžeme sa postaviť, ďaká Bohu. Halelujá.